ďalší školský rok a s ním prichádza už tento raz štvrtý ročník Žarnovického pódiu a s ním aj náš pravidelný predsúťažný rozhovor. Ja vítam pred kamerou Dalibora, vítaj teda v tejto relácii. Pekný deň všetkým prajem. No a poďme teda in media res, čo tento ročník, tento štvrtý ročník, čo ste prichystali a kedy? Takže pripravili sme pre vás štvrtý ročník súťaže Žarnovické pódium. Je to už štvrtý ročník. Pripravili sme ho na dátum 29. októbra. Teraz 2019, samozrejme, je to v útorok. Je to taký, by som povedal, predprázdninový dátum, lebo žiaci už majú potom na druhý deň v podstate prázdniny. Takže si ich môžu vďaka našej súťaži, každý, kto sa prihlási, si môže tie prázdniny ešte o ten deň, tak povediac, predložiť. Teda tí, čo tam budú vystupovať, hej? Tak tí, čo tam budú, čo sa zúčastnia, čo budú hlavne teda vystupovať, áno. Dobre, pripomeňme ešte, ako skôr budeme ďalej pokračovať, pripomeňme pre tých, ktorí nás nepozerajú možno pravidelne, ktorí nepoznajú, čo to je Žarnovické pódium, tak čo, o čo tam ide, čo je to za súťaž, pre koho? Takže takáto súťaž je určená pre kapely, ktoré sú zo základných umeleckých škôl v podstate, dá sa povedať, z celého Slovenska. Dokonca máme tu druhý rok po sebe aj kapelu, ktorá zavíta z Českej republiky. V tejto kapele by mali teda hrať a vystupovať, súťažiť žiaci, nie učitelia. Máme dve kategórie takéto súťaže. Prvá je do 15 rokov. A druhá kategória je od 15 rokov do ohraničená z vrchu do 25 rokov. Čiže vlastne dve kategórie pre trošku mladšie a staršie kapely, aby to bolo nejak spravodlivo vyvážené. Čiže je to len pre kapely. A zadefinujme teda, čo je to kapela. Môžu tam vystúpiť aj dvaja? Aj to je už kapela? Tak za istých okolností určite, aj keď sa nám to ešte nestalo, že by dvaja vystúpili, no, ale... Čo je podmienkou? No musia tam byť bubny, alebo... Najlepšie, aby to bol spev doprevádzaný nejakým hudobným nástrojom a aby bolo tých muzikantov nie až tak málo, ale čím viac, tým lepšie. No, ale práve opačne ma zaujímalo, že teda to minimum, čo považujete ešte za kapelu, aby to nebolo prezentácia nejakých... Najlepšie, aspoň traja ľudia, si myslím, spev, bas, gitara, možno nejaký kachón. Od takej formácie sa už dá s tým pracovať, že to je možno kapela. Takže... No, povedal si, že sú tam teda dve kategórie, čiže ano. Pochopil som asi, že mladšia, možno prvý stupeň základnej školy a druhý, či zle hovorím? V podstate áno, tá prvá kategória do 15 rokov, ráta sa to síce podľa vekového priemeru, že môže mať nejaký žiak, ja neviem, v tej kapele aj 17 rokov, jeden 13, druhý 12, 14, ale proste priemerovo, aby to vyšlo do tých 15 rokov, ten priemer. No a potom je druhá veková kategória na tých 15 rokov, medzi teda 15 až 25 a to sú skôr, by som povedal, tie stredoškolské deti, ktoré chodia na hudobnú školu v podstate. Dobre, no tak sa dostaňme už k tomuto ročníku, ktorý bude už teda onedlho, teda v útorok, ako si hovoril, tak už asi je uzavreté všetko a vieš nám teda tým pádom povedať, koľko sa ich do tohto ročníka prihlásilo a prípadne aj nejaký extrém, teda že odkiaľ, už si tam síce hovoril, že aj z Čiech, ale teda, že koľko v jednej, takže tento kategórii. Rok trošku sa nám to strieda, je to párny ročník, štvrtý, predtým sme mali druhý, tie párne ročníky by som tak zatiaľ povedal, že sú také kapelovo trošku možno slabšie, že ich je menej, ale nie ich zase tak málo, príde kapiel v podstate 10. Jedna nám to 11. na poslednú chvíľu vlastne odmietla. Je to tak v obidvoch kategóriách? V obidvoch kategóriách spolu, ale v kategórii do 15 rokov je to tak rozdelené, že bude 6 kapiel. Jedna z Prievidze, potom spomínaná kapela z Čiech, z Nového Jučína, z Kremnice, z mesta Kbely, z Čataja a naša domáca kapela zo Žarnovice s názvom Drive, ktorá bude vlastne hájiť naše domáce farby. V kategórii nad 15 rokov sú 4 kapely tento rok. Také tradičné zastúpenie má u nás kapela D-Band z Holíča. Ďalej príde kapela Viarto Band z Humeného, čiže z východu,
potom kapela z Prievidze, Viktory, ktorá už u nás bola. A tento rok, aby som to trošku vyvážil, keďže mám dve kapely, jednu mám Drive a jednu Limetka, tak som si povedal, že Limetku dám tento rok do kategórie nad 15 rokov, mm-hmm. aj keď vekovo ani jeden z nich ešte nemá 15 rokov, ale chcem, aby si vyskúšali vlastne hrať aj proti starším, aby si to vyskúšali a možno nabrali trošku iné skúsenosti, zase aj inú zodpovednosť. Mm-hmm. Aj sa mi tie kategórie tak trošku vyvážia, že v jednej teda bude 6 kapiel, v tej mladšej a v staršej 4. Mm-hmm. Takže bude to aj zaujímavejšie, lebo keď boli v staršej len 3 tie kapely, tak by mali no, v podstate... Všetci sú už umiestnení, ale takto sú aspoň 4, takže by to mohlo byť také pekné. Dobre, no tak samozrejme nás bude ako domácich zaujímať domáce kapely, teda aj Limetka, aj Drive, tak s čím idú? Väčšinou chodili teda s domácou tvorbou? Áno, ja sa snažím s deťmi, keďže sú to vlastne moji žiaci, s nimi robiť od ich začiatku vlastne vlastnú tvorbu a vlastné pesničky, s ktorými im samozrejme pomáham. Či už si napíšu nejaký text, ja im samozrejme robím muziku. Hlavne na tie skladby, čiže naša domáca je kapely Drive a Limetka sa predstavia s vlastnou tvorbou. Dúfam, že sa teda bude páčiť publiku aj porote. No, hlavne porote. Tak. Dobre, no a vlastne, koľko, ani sme nepovedali vlastne všeobecne, že koľko sa tam hrá na tej súťaži pesničky? Áno, na takejto súťaži sú zväčša 3 pesničky. Jedna je ako zvuková, že ktorá sa v podstate nehodnotí. Tam si zvukári aj kapela vlastne doladia zvuk, nastavia si to, aby na ten už tzv. Ostrý výkon mali zvuk dobre nastavený. A potom sú vlastne dve súťažné pesničky, čiže na takú kapelu s takým kľudným zvučením je, tak povediac, vyhradený možno nejaký 20 minút čas. Aj na tom prípravu, na zvučenie, aj na odohratie, podanie krásneho výkonu, zahratie. Takže si tak. Dobre, a teda idú obidve, teda naše kapely, idú s novými pesničkami do tejto súťaži? Idú určite s novými pesničkami. Idú, ktoré ešte nehrali na žarnovickom pódiu. Takže mám s nimi pripravené nové pesničky, ktoré dá sa povedať, dve ešte ani nikde neboli odprezentované, či už od kapely Drive alebo od Linetky, takže budú mať takú premiéru, by som povedal. Dobre, tak no, ja sa ťa to teda vždy pýtam a samozrejme, že nečakám presnú odpoveď, lebo ju samozrejme nevieš, ale teda ako sú pripravení, alebo inak sa môžem spýtať, čo myslíš, budú aspoň na bedni? Buď teda Limetka, alebo... Želal by som si to, samozrejme, nech vyhrá ten najlepší, ako sa hovorí. Ešte ste videli v záberoch, že ešte aj dnes sme vlastne cvičili nejaké veci, doľaďovali, čiže ešte tento týždeň s nimi stále cvičím, pripravujem ich a keď dajú to, čo, do toho to, čo im hovorím, tú radosť z hudby, to srdce, tak si myslím, že mu určite zaujímu. Určite si myslím. Ale tak prídu podľa mňa všetky kapely na 100% pripravené a každý si bude chcieť niečo stadialto od nás odniesť. A každý, aj tí, ktorí nebudú na bedni, ako si povedal, si aj niečo odniesú. Čiže pre každého máme pripravenú nejakú určite peknú odmenu, diplom a pre tých najlepších tie najlepšie ceny. Dobre, takže ako nechceš nejak polemizovať o tom, že či budú alebo nebudú, lebo tak asi poznáš aj tie skupiny, ktoré sem sú prihlásené, poznám, sú to asi staré. Poznám, sú tu kapely, ktoré chodia, vlastne s ktorými sa aj stretávam na iných podobných súťažách. Sú to nejaké dve kapelky, ktoré som ešte vlastne nepočul, ale sú od šikovných učiteľov, ktorých vlastne poznám, takže ako sa hovorí, na súťaži chodia aj tí najlepší, takže určite budú všetci dobre pripravení. Dobre, no nepovedali sme, ale možno je to aj zbytočná otázka, možno to bude tak ako každý rok, kto bude porota? Takže v porote sa veľmi teším tento rok, budú v porote, dá sa povedať ako tradične, bratia Bošelovci, výborní muzikanti, majú svoju kapelu Čendeš a takisto aj svoje obrazovo-zvukové štúdio. A čo som veľmi rád, sa nám podarilo, vždy sa snažíme aj
od vlastne zďalej nejakého porodcu zohnať. A tento rok sa nám podarilo zohnať skupinu, ktorá si hovorí s hudbou vesmírnou. Je to vlastne trojica, ktorú asi netreba nejako špeciálne predstavovať. Sú veľmi známi aj na internete. Okrem svojich pesničiek venujú sa aj rôznym moderovaniu rôznych relácií. Myslím, že dvaja z nich sú aj herci, takže sú dosť známi. Takže máme tento rok 5 členov porotu. Dvaja bratia Bošelovci a hudobná skupina s hudbou vesmírnou, oni sú traja. A všetci piati sú rovnocenní všetci piati členovia, hej, poroty. Dobre, tak v záveru teda povedzme ešte pre širokú verejnosť, je toto podujatie verejné alebo práve opačne je to uzavreté? Toto podujatie je verejné pre verejnosť, bude teda 29. októbra, súťaž bude prebiehať, prvá kapela začne hrať možno okolo 9:30 a presný čas ukončenia súťaže bude v poobedňajších hodinách, možno okolo nejakej 16:00. Kde na konci by som bol rád, keby aj porota nejaké dve pesničky zahrala pred teda vyhodnotením, čiže počas toho celého dňa môže verejnosť vlastne nahliadnúť, prísť a pozrieť na kapely. Neviem vám presne povedať, kedy bude hrať okolké naša domáca kapela, pretože poradie si kapely losujú. Čiže jedna bude hrať možno v doobedňajších hodinách v tej mladšej kategórii a druhá bude zrejme niekedy po obede. Takže všetky informácie ohľadom súťaže, aj nejaké poradia, aj najnovšie pokyny uvádzam na facebookovskej stránke Žarnovické pódium. Je to zadarmo? Súťaž je zadarmo. Je zadarmo, neplatí sa poplatok za vstup na súťaž. Samozrejme, takáto súťaž by sa by sme ju nemohli zorganizovať, keby sa na nej nepodporil finančne aj teda Banskobystrický kraj, čo sa nám tento rok teda podarilo. A samozrejme, je to teda s finančnou podporou Banskobystrického kraja a ďakujeme priaznivcom a môjim známym teda sponzorom, ktorí túto súťaž podporili ako tradične, čiže veľké ďakujem. Samozrejme je to v spolupráci s mestom Žarnovica, takže ďakujem aj mestu Žarnovica, takisto pracovníkom na kultúre, ktorí mi vlastne s tým dostatočne teda pomáhajú. A dúfam, že som na nikoho nezabudol. Skrátka, aj tak nemôžeme menovať konkrétne firmy a tak ďalej. Takže stačí, keď všeobecne poďakuješ tým, ktorí nejakou formou, či už finančnou alebo nefinančnou, prispeli práve k organizácii tejto akcii. Dobre, tak už nám teda všetkým zostáva len držať palce týmto našim malým, teda týmto skupinám, ale samozrejme aj všetkým ostatným, aj cespolným. A ja tebe ďakujem za tieto informácie a rozhovor. Ďakujem aj za rozhovor. Pekný deň.